Seria predkola medzi Ružinom a Banskom Bystricou sa ešte nekončí. Rozhodol zatiaľ o tom štvrtý zápas. Aké hodnotenie hlavného trénera Banskej Bystrice? Tak určite, že sme smutní, že sme to dokázali dotiahnuť do víťazného konca, či už včera, alebo dnes. Chlapcov nemôžem čo vytýkať. Dali do toho všetko svoje umenie, odhodlanie a bojovnosť. A takto niekedy v športe chodí, že ten výsledok sa nedostaví a bohužiaľ sa nám to nepodarilo dotiahnuť do víťazného konca. Mali ste výbornú prvú tretinu, prestrelali ste super, prevýšili ste oherne, ale v tej druhej tretine ste ako keby trochu padli do nejakej pasivity. Čomu to pripísať? Bol to aj možno nejaký taký taktický zámer? Ani nie. My sme chceli pokračovať tej aktívnej hre. Dostali sa trošku potlak oslabeniami. Super zlepšil svoju hru. Bolo jasné, že neostane na tých 8 strelách. Má svoju kvalitu, má tam individuality, ktoré sú schopné zobrať osu zápasu do svojich rúk a my sme trošku padli do útlmu. Takto hokej chodí. Robili sme, čo sa dá a tá druhá tretina bola trošku nevydarená. Nehral ho aj možno nejaké uspokojenie alebo naopak možno aj stres, že to zviazalo to vedenie hráčom ruky? Ja myslím, že nie. Tak ako ten hokej má 3 tretiny a tá hra sa nejak vyvíja podľa trošku možno aj šťastia a nejakých iných okolností, ktoré sú tam a druhá tretina nevyšla, tak ako sme mi dali super a potlak prvé tretie, tak dali oni nás druhé. Nedá sa mi nespýtať na situáciu z 38. minúty, keď najprv sa pokračovalo v hre, aj keď následne po minúte hry rozhodcovia uznali gól. Ako ste vy videli tú situáciu, prípadne máte možno nejaký pocit krivdy po tomto zápase? Pozrite sa, na ľade sú traja rozhodcovia, ktorí rozhodujú podľa svojho vedomia a svedomia. Hlavný rozhodca, ktorý stál 2 metre od brány, gól nevidel a čiarový, ktorý stál na modrej, ho videl. Viac to bude na čo povedať. Nie je to možno potom náročné aj pre hráčov sústrediť sa na ten zápas, obzvlášť keď ešte potom na 3. nedostanete ďalší gól? Samozrejme, že je to náročné. Bolo by to náročné aj pre seniorských hráčov, pre hráčov tejto kategórie, ktorí majú svoje emócie a vnímajú každý náznak krivdy, veľmi citlivo a je to pre nich ťažké. Celkovo k tej sérii, tie vaše presilovky, niekedy to vyzerá ako keby boli za trs. Máte v podstate 0% úspešnosť presilovka, nevyužili ste ani jednu presilovku v tejto tretej. Tam v tretej tretine ste mali 4 presilovky. Čo tam chýba? Chýba tam odvaha zobrať zodpovednosť na svoje plecia. Hráči, od ktorých to očakávame, to jednoducho či už pod tlakom výsledku alebo tlakom nejakého možného neúspechu nezoberú na svoje plecia a tým pádom sa nedostávame do zakončenia. 13 sekúnd ste boli od postupu do štvrťfinále, napokon bude rozhodovať 5. zápas. Pane, ten deň voľna v hokeji bude trvať nejako vyčistiť hlavy? Asi áno, tak každý deň, každá hodina padne vhod, oddychu, zajtra na tréningu. Dáme sa dokopy, pozrieme zdravotný stav mužstva a uvidíme, čo bude ďalej. A každopádne chlapci sú odhodlaní a ja verím tomu, že o ten 5. zápas sa ešte pobijeme. Ale k tomu sa chcem dostať. Zdravotný stav Olivera Girkla, viete, ako je na to? Budem môcť pokračovať sérii? Tomuto sa momentálne neviem vyjadriť. A keby som aj vedel, tak sa určite neviem.